aby sme si vyhodnotili tieto súťaže, ktoré, respektíve niektoré sme sa podujali, na niektoré nie. Tak, aby sme vyhodnotili toto stredko, ktoré si myslím, že počasie nám prijalo až výborne. No a som veľmi vďačný, že ste sa zúčastnili v takom, čo ja viem, hojnom počte. Očakával som síce viac, to je pravda. No, tak dáme si prvú kategóriu, nie, to si dáme nakoniec. Takže dáme si najhifi. Na koľko? Nie, ja sa nepočítam, hej. Tak za najhifi bolo to ťažké, hej. Proste máte tam každý sériové radio. Lenže v jednom aute som zvládal nejakú tú zmenu a rád by som tento pohár odovzdal modrému sobranickému Golfu. Tento tam mal iné komponenty vpredu, som si všimol. Iné komponenty, iné repusky. Tak gratulujem ti. No. Postav sa prosím ťa tu, no, Jay. Najauto. To je takisto tu na ťažké, keďže sme tu mali aj pár pekných aut, ktoré odišli. No ale najauto si myslím, že bez pochyby Marek. Čože? Ja píše. Marek, gratulujem ti, si myslím, že máš na to. No a najjazdec, ja som sa rozhodol v tomto, že sme neboli na motokárach, že tento pohár udelím človeku, ktorý je tu najďalej. A najďalej je tu Barborka. Si myslím, že tento pohár patrí právom. Takže poď sem. Gratulujem ti, že si veral ten také kilometre. No, poprosím foto výhercov. A poprosím potlesk pre nich nejak.